Ahojte, zdravím všetkých poslucháčov a dnešné vysielanie je veľmi špeciálne, pretože jednak to nie je úplne bežná relácia, ale máme tu špeciálneho hostia Miša, ktorého sme zvolili spolu s teda jeho kapelou SoundClown ako víťazov Košického zlatého pokladu za východoslovenské rádia. A teda vítam ťa ešte raz. Ahoj Mišo. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a som veľmi rád, že to môžem byť. A my sme s Mišom už mali tú možnosť sa spoznať bližšie a teda myslím si, že práve tento rozhovor to možno tak viac oživí a obohatí, keď už sa poznáme a bude to možno viac také uvoľnené a také spontánnejšie, čiže sa na to veľmi teším. A ja by som možno rada začala tým, ako sme sa spoznali, alebo teda ako toto celé vzniklo, že tu sme, že sme vás... Mohla povedať asi skôr ty, potom poviem tú svoju časť, lebo akože je to podľa mňa dosť zaujímavé. Áno, určite je. Ja si pamätám, ono to bolo tak, že išla som do školy a cestovala som v autobuse. Ty si to už počul, ale naši posluchači to ešte nepočuli. A išla som v autobuse a púšťala som si vašu skladbu. A v tom mi zrazu prišiel follow od skupiny SoundClown a bola som taká, že wow, že toto nebude náhoda. A pamätám si, že som ti poslala screenshot, teda na profil vašej kapely som ho poslala. A ja som napísala presne k tomu komentár, že tak toto nie je náhoda, alebo že toto je náhoda, alebo niečo takéto. A pamätám si, že si mi napísal, že ty na náhody neveríš. No, ja som ti to napísal len kvôli tomu v podstate, že ako, reálne je to pravda a vlastne všetky interakcie, čo sa týkali Instagramu, tak som riešil väčšinou ja. Takže veľmi ma prekvapilo v podstate, hneď keď si mi poslala akože ten screenshot, chvíľu som tomu akože ani neveril, ale nakoniec je to tak, no. No a bolo to veľmi zaujímavé, mňa to veľmi potešilo. Fakt to bol to ako taký... inak aj ďalej, by áno, som povedal ako taký signál, úplne taký proste, že malo to tam byť proste, mal si mi dať ten follow v tej chvíli, keď som počúvala vašu pieseň. A tuším, že to bola pieseň Bielý kryštál, nie som si istá, ale myslím, že to bola táto. Určite sa k nej ešte dnes dostaneme. A bolo to naozaj skvelé, ja doteraz to mám pred očami. A ty si vlastne ani nevedel, že ja som v porote. A ja som to nevedel vôbec do poslednej chvíle, až kým si v podstate neprišla na to súťaž a ja som ti vtedy ešte napísal, lebo však už sme si potom písali akože na Instagrame a tak, a ja som ti vtedy napísal, že tak asi sa uvidíme hore. A ty že asi, hej. Potom by to došlo. Áno, ja už som to vedela, ale nechcela som ti to povedať, lebo jednak sa to nemá. Chcela som to nechať ako také prekvapenie. A ja fakt nezabudnem na ten tvoj pohľad a to tvoje nadšenie v očiach aj proste všeobecne, keď sa povedalo vaša kapela a ty si úplne vybehol na to pódium, si ma vystískal 300 krát, úplne sme sa prvýkrát v živote videli, ale to bolo ako keby sme sa videli fakt, že po 10 rokoch, že... Celkom sa červenom akože teraz, ale hej, trochu som akože... Ja všetky veci prežívam tak úplne ako dieťa, vieš, že taká nefalšovaná radosť. Áno, bolo to také úprimné. Áno. Bolo to veľmi úprimné, a však vlastne všetko, akože, čo robíme akože tak z úprimného srdca, vieš, lebo inak to ani nemá cenu. No ale bolo to pre mňa akože veľmi také. Ja si to potom aj akože vysvetlil, lebo my sme potom ešte zbehli. Áno, potom v backstage sme sa o tom rozprávali, aj potom teda áno, sme si boli sadnúť. A už keď teda spomínaš aj tú úprimnosť, aj tú radosť, tak ako sa vám darí teraz? Ako ste na tom? Máte máte dobré obdobie? Máte koncerty v blízkej dobe, alebo... Vieš čo, mali sme teraz, ak poviem pravdu, že takú stagnáciu trochu. Skúšali sme aj gitaristov rôznych. No a v podstate posledný gitarista, ktorý bol Jimmy s nami, myslím, že si to aj zachytila, tak v podstate nakoniec to skončilo iba spoluprácou na ďalšom tracku, ktorý sa bude volať Posadnutý tebou. Ešte stále neviem, či to vlastne vydáme. Určite by som chcel, ale čaká sa ešte na master. Track je to podľa mňa veľmi podarený. Určite chceme akože do konca roka ešte spraviť nejaké veci, ale keďže sa to hýbe takým dosť pomalým tempom, tak som sa rozhodol, že v podstate nejakým spôsobom začnem niečo aj zvlášť, akože sám. No a uvidíme, akože čo to povie. A určite sa akože nechcem zdať kapely, to vôbec, vieš, lebo ja som to povedal aj chalanom. A boli akože taký feedback som dostal proste, že však na čo, vieš, že ty nás nepotrebuješ, ale proste to je úplná hlúposť, vieš. Proste to ako sme spolu, vieš, že musíte byť proste 4 ľudia, musíte si rozumieť, musíte si vytvoriť nejaký vzťah
a proste musíte niektoré názory zdieľať, musíte sa dokázať o tom porozprávať a tieto veci, akože to ma na tom najviac asi priťahuje, že je to veľmi príjemné pre mňa. Je to určite nová skúsenosť, aj keď sme už teda spolu 4 roky, ale furt je tam akože na čom pracovať, si myslím. Určite áno, ako vezmi si iba to, že každý ten jeden človek je nejakým špeciálnym elementom, hej, že keby si nemal toho človeka, ktorý hrá na biciach, napríklad, tak by to nešlo, hej, by si mal len tú gitaru a spev, ale aj on niečím obohacuje tú pesničku určite. Každý z nás je akože dôležitý element, to je určite pravda. Myslím si, že ako nechcem byť teraz namyslený, alebo aby to nevyznelo zle, ale myslím, že tí speváci majú trošku nejakým spôsobom ako keby lepšie vyhliadky. Vieš, že v podstate oni si môžu nájsť ako keby druhú kapelu, alebo takéto veci. Veľa hudobníkov hrá v mnohých kapelách. Vieš, aj proste veľa kapiel si požičiavajú hudobníkov medzi sebou, alebo proste tak, že chodia hrávať do 3-4 kapiel. Áno, ale speváka si nepožičiaš. No, ten je taký jedinečný, by som povedala, že musí ten spevák byť možno tak typický pre tú jednu skupinu. Že naozaj aj teba, keď počujem, tak hneď viem, kto to je, hej, že aj iné slovenské kapely proste ide ti niečo v rádiu a hneď vieš, hej, podľa určite. spevu. A jasné, že aj tie gitary, aj tie bicie a tak ďalej, že ono je to ikonické, ale nevieš, kto za tým je, hej, kto tam sedí. Čiže chápem, áno, je to také, že akoby ten spevák má možno takú väčší priestor sa prejaviť, hej, alebo ako on by asi aj mal, vlastne tí frontmeni, oni by aj mali byť taký nejakým spôsobom, že nechcem povedať, že nejak vyššie, akože nad ostatných to vôbec nie, ale no je ich proste stále vidno, v podstate musia komunikovať, preto aj väčšinou, keď akože takéto niečo, že nejaký rozhovor alebo niečo podobné, tak väčšinou chodím iba ja, keďže nemám s tým jednak problém, mám to celkom rád, baví ma to a myslím si, že chalani, neviem, asi nemajú až takú akože radi tú stránku tej medializácie, ale napríklad Emil Bubeník, ten s tým vôbec nemá problém. Áno, mala som tu čest poznať Emila a je to naozaj jeden skvelý človek. Je to človek s humorom, so všetkým naozaj, čiže viem si to predstaviť, že on by s týmto problém nemal. A ak by sme ešte ostali možno pri tej súťaži, pomohlo vám to? Máš taký pocit, že vás to trošku niekam posunulo, alebo dostali ste nejaké ponuky, zviditeľnili ste sa, začalo vás počúvať viac ľudí? Vnímaš nejako túto štatistiku, alebo ani veľmi nie? Vieš čo, ak mám byť úprimný, tak moc to nesledujem. Vieš, že ani neviem, že či sa to nejako zlepšilo, ako určite máme teraz ešte nejaké 3 festivály na pláne, už som aj pozabudol názvy, ale majú byť také lokálne, hej, viac menej akože pri tej prievizii vlastne akože nášho mesta. No ale ono je to skôr akože si myslím tak beh na dlhú trať a v podstate ty tým, že vyhráš nejakú súťaž a potom sa na pol roka stiahneš, vieš, že o tebe pomaly nikto nevie a nepočuje, tak to podľa mňa nemá akože až tak nejaký význam potom, vieš. Že keby sa akože stále deriem, ako nie len ja, ale akože celá kapela, tak určite by to malo podľa mňa väčší význam. Čo sa týka tej súťaže, to je tiež akože celkom sranda, že ja som o tej súťaži v živote nepočul nikdy. Ja som aj nevedel akože o čom to je, alebo tak. Preto som bol aj taký akože trošku nervózny z toho, že vlastne čo sa tam bude diať a podobne. No ale akože halus, veľmi príjemná skúsenosť. Ale už by som sa asi druhýkrát nezopakoval. Ale myslím, že aj je možnosť sa prihlásiť viackrát, aj iné roky. Áno, a myslím, že asi s inou piesňou, ale je tam tá možnosť, ale jasné, akože skúsenosť určite dobrá. Ja sama som rada, pretože v podstate môžeme povedať, že vy ste sa preslávili, alebo aj u nás ste sa preslávili s pesničkou Zrkadlo, s ktorou ste súťažili. A ja by som možno touto pesničkou ale aj začala dnes, že by sme si ju tak trošku rozobrali, tak ako aj zo pár niektorých, ktoré som vybrala. A pre tých, ktorí ju ešte nepočuli, tak budete určite počuť aj po tejto našej
diskusí. Áno, diskusí, ale možno taký môj pohľad na pieseň. Ja som tú skladbu pochopila ako možno nejaký príbeh o bývalej láske, o niečom takom nevypovedanom, o nejakom vzťahu, ktorý už nie je a proste nie si istý, či sa ešte niekedy dokážeš zamilovať a podobne. Hej. Je to niečo osobné z tvojho života? Trafila som sa? Alebo je to vlastný príbeh? Alebo je to niečo vymyslené? No, trafila si sa veľmi dobre. No, neviem, či to akože mám nejako rozvetovovať, ale hej, je to o mojej v podstate takej prvej láske, ktorú som mal. No a vtedy myslím, že vyšiel nový album Imagine Dragons a strašne som si išiel akože brutálne ten album, vieš. A hrozné melódie tam boli akože strašne som Nebol to ten album, čo vlastne Neviem aj on názov. dával spoveď tej svojej žene, ktorú podviedol a mal vtedy také melancholické pesničky trošku, nebolo to? Myslím, že hej. Že, ale lebo, neviem. áno, Má to viem, taký že on mal... červený cover. Áno, on Asi tam je to má dvojcedičko, veľa, myslím. áno. A má tam veľa No, takých pesničiek, kde no. sa spovedá tej svojej žene, No ktorú, a- áno. Vieš, a práve vtedy akože aj tie texty, akože dosť ma to zasiahlo, že ty vole, že mohol by som aj niečo takéto spraviť. Ja som mal vždycky akože taký pozitívny vzťah aj k takým pomalším veciam, vieš, takým romantickejším alebo tak a v podstate v tom žánri, ktorom sme začali tvoriť ako kapela, na to nebolo až tak moc veľa miesta, ale neviem, ak si vypočula celý ten album, tak vieš, že sa to vymýka sa proste tomu jednému žánru. Áno. Vieš, že skoro každý jeden ten track je trochu iný, vieš. Aj tie texty proste, čo sa akože písali v podstate, no neviem. A keď sa vrátim k tomu zrkadlu, tak hej, trafila si sa úplne dobre. A myslím si, že už som sa z toho vypísal tak, že už to nebudem nikdy písať. Len zase na druhej strane, môj život je taký zaujímavý, no ako nie je úplne, že moc zaujímavý, hej, ale keď sa tam niečo udeje, tak ja to hneď musím proste napísať, vieš. A teraz som nejaký čas sám, chvála Bohu, lebo vždy, keď si začnem s niekým niečo, tak to väčšinou nedopadne dobre. Vieš, takže potom musí prísť to, že musím to proste vypísať. Ale práve tento track, tak ten som napísal dosť neskoro. No to je už dosť rokov, neviem, už si ani nespomínam. Ale ako sa hovorí, všetko zlé je na niečo dobré a verím tomu, že tie zlé veci sa dali do týchto veľmi dobrých piesní a ti to pomohlo sa niekam dostať ďalej, hej. A je to naozaj úžasná skladba a ja osobne som ju púšťala asi každému, naozaj či v aute, či doma, v práci, kdekoľvek a proste každý mi na to povedal, že je to skvelé, že to znie ako profi, že naozaj, že nemajú tomu čo dodať a ja s tým úplne súhlasím a možno pre tých, ktorí ju ešte nepočuli, tak môžete ju počuť aj teraz v pozadí, ide nám vlastne ako podklad a je to veľmi príjemné inak. Hej, ja si to? Tak sa mi to vybavuje sa mi ten koncert a všetky tie spomienky. No, a ja by som to možno pri tejto skladbe aj ukončila a poslala by som túto skladbu poslucháčom, nech si ju vypočujú sami. Ako asi vyzeráš po všetkých tých rokoch, ktoré som ťa nevidel, fotky spálené na popol. Ako asi znie tvoj hlas, vždy jemný ako letný Vánok. Tvoje oči viac už nepoznám, aj tak mi v noci berú spánok. Neviem, či si pamätáš, či už zabudla si dávno. Nikto ma tak nepozná, na mojej hrudi tvoja dlaň a srdce stálo so zatajeným dychom. Počúval som slová z tvojich úst, ostalo len ticho a z oázy sa stala prázdna púšť. Zrkadlo, zrkadlo, prezraď mi snáď, budem za šťastný, ak nebudem sám. Zastvoriť pár, mať niekoho rád, po niekoľkýkrát pred tebou stáť. Zrkadlo, zrkadlo, prezraď mi snáď,
stáť. Čo teraz zostáva, povedz, keď neviem ani sám. Všetko, na čo pozriem, pripomína tvoju tvár. Spomienky topí vo víne, strácam čas. Odpoveď nenájdem na dne prázdnych fľaš. Kľudne si vezmi, čo chceš, len už nikdy neodíď preč. Nechcem tak veľa, ak áno, tak nechaj ma utopiť sa v oceáne tých vied. Snáď jedného dňa bude zas fajn a zaplním prázdno, čo ostalo tam. Snáď jedného dňa zažijem raj, no zatiaľ tu ostanem sám, tak sa maj. Zrkadlo, zrkadlo, prezraď mi snáď. Budem za šťastný, ak nebudem sám. Zastvoriť pár, mať niekoho rád, po niekoľkýkrát pred tebou stáť. Zrkadlo, zrkadlo, prezraď mi snáď. Budem za šťastný, ak nebudem sám. Zastvoriť pár, mať niekoho rád, po niekoľkýkrát pri tebe stáť. tebou stáť. Zrkadlo, zrkadlo, prezraď mi stáť. Budem za šťastný, ak nebudem sám. Zastvoriť pár, mať niekoho rád, po niekoľkýkrát pri tebe stáť. Pokračovala by som mojou druhou najobľúbenejšou skladbou z vášho albumu a to je už spomínaný Biely kryštál. A táto pieseň mi evokuje taký možno aj hnev voči opäť nejakej sklamanej láske a možno aj ten samotný názov nie je úplne každému jasný, tak čo ten kryštál vlastne predstavuje. No, pervitín. Áno. A ja som si to aj myslela, ale... Nebudeme sa tu hrať. Áno, áno. A vieš nám k tomu povedať možno niečo viac, ako vznikol vôbec tento názov, aj tá celá myšlienka toho, čo tam píšeš? No, čo sa týka textu, tak určite to vzniklo zase kvôli akože nejakej žene. Ale ono to bolo v podstate ešte v dobe, keď som chodil na základnú školu. Ja som odchádzal potom na strednú a strašne sa mi ľúbila čaja z osmičky. Vieš? A ty si bol koľkák? Ja už som išiel na strednú. Aha. Vieš, takže 2 roky rozdiel asi, alebo koľko, neviem, netuším. Matika akože nie je moja silná stránka. No a v podstate ja som býval kúsok od školy, vieš, od tej základnej, takže akože sme sa stretávali dosť často a tak. No a potom, keď som odišiel akože na tú strednú, tak už sme sa akože stretávali menej. No a ja som jej akože nikdy nejakým spôsobom nevyjadril akože tie city alebo hej, že nikdy som jej nepovedal, že by som akože s ňou niečo chcel alebo tak. No a našla si proste čáva z môjho dvora, ktorý bol asi o 10 rokov od nej starší a náťahol ju proste normálne na drogy. Vieš, takže v podstate bolo to také ako dosť nepríjemné pre mňa, tak som sa snažil to nejakým spôsobom akože opísať. Vieš, no. Áno, tam si dával to prirovnanie, že vlastne nestačila jej rúža. Hej. Že ako keby to také milé gesto, ktoré má byť takou možno nejakým takým pekným prejavením muža, hej, že to nestačilo a že potrebovala mať tie drogy a... No tak ono to, vieš, v takom mladom veku myslím si, že do toho dokážeš veľmi rýchlo padnúť, vieš, takže to je proste ťažké. Áno. No a potom tá druhá sloha, v podstate tam som sa vyjadril aj o tom, že tiež som potom postupom času, hej, k nejakým akože drogám prišiel, samozrejme, že som ich aj poskúšal dosť. No a som veľmi rád, že som pri žiadnej neskončil, alebo... Tebe stačí rúža. Hej.
Ja som úplne šťastný s ružou. No a čo sa týka vlastne akože hudby, tak ten riff bol, myslím, že Emil na ňo prišiel dokonca, vieš? Áno, čiže bubeník, áno. Hej, a brutálny, ale akože jemu sa hrozne páčilo, neviem z akej kapely to mal. Strašne také tie ťahavé riffy, vieš. A v podstate, ako, nechcem povedať, že sa mi to nepáčilo, vieš, ale proste bolo to také akože divné pre mňa, vieš. Ja som nikdy nepracoval s takouto hudbou, ja som sa vždycky točil okolo nejakého R&B, rap, proste hranie na gitare, vieš. Chodil som spievať aj ako živú hudbu, vieš. Takže nikdy som akože takúto rockovú hudbu moc neriešil, okrem toho Limp Bizkitu a podobne, čo už som akože hovoril párkrát, že v podstate to ma tak naviedlo. No a spravili ten riff a keď Emil začal hrať na tie bicie, len takým štýlom, akože fakt, že brutálnym, vieš, ako to ide na koncertoch, to je hrozná kopačka. Ja nedokážeš pri tom normálne stáť, vieš. Ja som akože koľkokrát sme boli mali sme aj také akože také low cost koncerty by som to nazval, vieš, a boli tam akože niekedy aj stage, akože vieš, také, že dosky a tak, a to som mal veľký problém potom, že sa bojím, že sa prepadnem, vieš, alebo tak, že sa nedá pri tom normálne stať. A musím skákať jak zájo. Áno, áno. No, myslím, že aj dôležité povedať, že aj táto skladba je taká rockovejšia o dosť. Možno aj viac ako Zrkadlo, by som povedal. Zrkadlo je možno taký sladiačik rockový a ten Bielý kryštál je naozaj, že si sa tam vykričal doslova v tom, hej, že je to stále rock, spievaš v tom, ale je to také drsnejšie určite. Je. No ono si to aj pýta, vieš, podľa toho textu a v podstate aj tá hudba, no. To Zrkadlo je fakt taká rocková balada, to je asi jediná skladba na tom celom albume, ktorá sa akože tak trošku vymýka tomu žánru, alebo nie. Akože ono je to v podstate stále okolo toho roku, ale... Áno, ale ja by som možno aj povedala z toho, ako som si pozorne počúvala tie skladby, a takže každá je niečím iná. Ja to aj spomeniem, akože v dnešnom rozhovore, aj pri tých ostatných, že každá je možno aj žánrovo, ale aj tak špecificky je niečím iná, hej, že tak ako sme spomínali, že to Zrkadlo je balada a ten kryštál je možno taká kričiaca viac, hej, tak aj tie ďalšie piesne, ktoré budú nasledovať, napríklad ďalšiu som si vybrala Umelý svet, tak to je opäť niečo úplne iné, úplne, hej, čiže ja si myslím, že sme asi povedali k tejto piesni všetko a opäť je tu čas pre našich posluchačov, aby si ju vypočuli a zhodnotili sami. Keby si neodišla preč, ale ostala so mnou, nic zle by sa nestalo. Stačila chvíľa, aby si padla na dno. Keby si so mnou ďalej, dal by som ti všetko, aj to, čo nemám. Rozhodla si sama, tak bež. Jediné, čo chceš teraz je biely kryštál. Snažil som sa ti pomôcť vážne, chcel som ťa len ochrániť pred zlými ľuďmi. Mala si veľké sny, žila si správne. Teraz je to všetko inak, myslím, že navždy. Odvratený pohľad, keď ma vidíš na ulici stáť. Z krásnej tváre ostal mesačný kráter. Je ťažké sledovať, ako neustále padáš. Podal som ti ruku, že vraj to zvládneš sama. Bielý kryštál, tebe nestačila rúža, nechceš priznať, že si so mnou šťastná bola, nechceš nič viac. Len bielý kryštál, bielý kryštál, tebe nestačila rúža, nechceš priznať, že si so mnou šťastná bola, nechceš nič viac.
Skúšal som všetko, práve preto vraj mi stačilo. Páčilo sa mi to veľmi, niekedy až príliš moc. Utekali dni za dňom a party bola každú noc. Všetko je to pekné, ale ako dlho vydržíš? Dýchajú si všade, ako keby to bol inzulín. Nikoho to nejebe, prázdne tela bez duší. Na to nie sú osnovy, toto sa v škole neučí. Pozerám ti do očí, hľadám v nich tú osobu, ktorá tam bola predtým. Kým mám jazyk, nemočím. Musíme si pomáhať, no nedá sa všetkým. Pozerám ti do očí, hľadám v nich tú osobu, ktorá tam bola predtým. Kým mám jazyk, nemočím. Musíme si pomáhať, no nedá sa všetkým. Bielý kryštál, tebe nestačila rúža, nechceš priznať, že si so mnou šťastná bola, nechceš nič viac. Len bielý kryštál, bielý kryštál, tebe nestačila rúža, nechceš priznať, že si so mnou šťastná bola, nechceš nič viac. Len bielý kryštál. Tak a po spomínanom bielom kryštáli ideme na už spomínaný taktiež umelý svet. A táto skladba, ako som spomínala, je iná ako tie predošlé, pretože v nej rapuješ. Je to tak? No, v podstate áno, druhá sloha je taká, myslím. A či je prvá? Nie, skôr tá druhá asi. No, určite je tam viac toho rapu ako toho roku v predošlých. No, ja som sa tam snažil ako trošku vložiť aj ten rap, lebo my sme na tom ako keby chceli založiť na tom žánri celú tú kapelu, že to mal byť nejaký rap rock alebo v podstate nu metal, k čomu sme sa akože moc nedopracovali, lebo na to treba asi trošku viac experience a určite aj, nechcem byť akože hlupák, ale trochu lepších hudobníkov. Keby na sebe viacej makáme, myslím, že by sme to zvládli. No a v tomto tracku v podstate je tam aj trochu z rapu, refrén je spievaný a ešte je tam aj normálne taká popová vsúka, čo sme spravili ako bridge. Áno. A veľmi sa mi to akože páči. Je to moja, také, áno, je to moja obľúbená časť tejto piesne, prepáč, že som ťa prerušila, ale keď ju budete počuť po tomto vstupe, dajme tomu, tak určite sa vám bude veľmi páčiť. Je to naozaj, celou tou piesňou sa nesie taký proste rap a taký ten tvrdý žáner a potom zrazu je tam tých pár sekúnd, kedy Mišo tak krásne jemne spieva. Ja som tam dosť uletel. Áno, tak úplne, no je to veľmi pekné, uvidíte sami, je to moja naozaj veľmi obľúbená časť a aby sme možno opäť trošku rozobrali túto skladbu, tak ja som opäť môj názor, hej, ktorý mi môžeš vyvrátiť alebo potvrdiť, tak mi to prišlo tak, že v nej vyjadruješ nejak názor na to, ako sú ľudia falošní v dnešnej dobe, ako možno majú nejakú pomyselnú masku, ale aj mi to prišlo také možno aj mierené na ženy, že sú umelé v dnešnej dobe, hej, že sú, majú urobené nejaké veci esteticky a už nie sú proste same sebou, ale už sú také umelé. Upravené proste. Áno, upravené. Tuning, takzvaný. No a je to tak, vôbec sa akože nemýliš. Čo sa týka v podstate tej prvej slohy, tam je to akože trochu o tej falošnosti tých ľudí. Veľa ľudí, nebudem sa radšej k tomu vyjadrovať, ale áno, je to ohľadom tohto a v podstate tá druhá sloha, na to by som sa asi mohol sústrediť trochu viac, tak to je presne o tých úpravách v podstate, čo sa teraz, nie len teraz, ale samozrejme vo svete sa to už deje dlhšie, nejaká tá genderová vyváženosť alebo takéto niečo. Ja akože nemám nič proti tomu, je mi to úplne jedno, ale len som to chcel porovnať v podstate s tými rokmi, dajme tomu, keď ja som vyrastal. Vieš, že ja som mal, dajme tomu, 10-12 a začal som nejako vnímať tieto veci. A vtedy, keď ti niekto povedal, že je v podstate gay, alebo že je niekto lesba,
vieš, vtedy som to poznal akože iba takýto si mal nejaký základ, vieš. Tak ako tiež som to moc nechápal, vieš, že tiež som nevedel akože čo to vlastne je a tak. No a v podstate ako to teraz sa to nejakým spôsobom rozšírilo, tak ma to akože trošku asi zasiahlo. Vieš, že chcel som akože o tom niečo povedať a určite čo sa týka žien, a myslím si, že teraz tá plastická operácia alebo nejaký botox, nejaká, ja neviem, daj si vyrovnať čelo alebo také, vieš, že proste teraz je to úplne bežná vec. Vieš, kedy si to proste, ja neviem, či to, bolo to viac menej také tabu, vieš, ale teraz je to úplne podľa mňa bežná vec, ako ty si ideš proste ráno nakúpiť na raňajky, tak ona si ide proste dať napíchať pery, vieš, to je proste fit. Áno, ja to evidujem to tiež, že už sa to začína stávať veľmi bežným niečím. Nepríde mi to úplne v áno, pohode. už ťa za to ľudia nesúdia ani, hej, že keď si v telke videl nejakú celebritu, ktorá bola umelá, tak to bolo, že pre Boha, hej, No, a jasné. teraz je to, že aká je pekná, hej, že už Hej. to ľudia tak berú, že je to normálne, Však už áno. to príde tak fakt, že normálne, Áno. lebo to už, nie že by si to ani, samozrejme, že to vidíš. Vieš, to, aj keby si podľa mňa slepa, tak to vidíš. Áno. Ale už ti to fakt, že nepríde také, že by si povedala, že ty vole, wow, alebo že na čo, vieš. Ale teraz to už bereš proste úplne ako bežnú vec. Áno. Tak je to tak, žijeme v dobe umelých ľudí, tak ako to hovoríš vlastne aj v tej skladbe, ktorú myslím, že asi je čas pustiť aj našim poslucháčom a ako sme spomínali, je to trošku inak žánrovo urobené a naspievané. Áno. A no posúďte sami. Niekedy vidíš ma, jak stojím na vrchole, niekedy padám dole, no ty ma nechytíš. Hľadal som správne slova, ako ťa osloviť. Nechceš ma podporiť, musíš sa ponoriť so mnou. Čierna sedí k mojej duši a to, čo píšem, není bullshit. Môžeš kľudne odrezať si ucho ako Van Gogh, ja mám utopené srdce v duši. Tuším, asi niečo není v pohode, počúvame stále niečo podobné. Dobre sa ti robí, keď je hotové, dobre, že to u nás tak nefunguje. Originalita sa už začala vytrácať preč, všetko chcete hneď, slavu, luxus, cash. Umelci prídu a v zápätí sú preč, na chrbte svieti teč. Všetko je dnes umelé, vytvorené na silu, tela sú plastové. Všetko je to umelé, všetko je dnes umelé, vytvorené na silu, tela sú plastové. Všetko je to umelé. Žijeme v umelom svete plného umelých ľudí, tí majú umelé vzťahy živené závisťou druhých. Nenávisť vzájomná bolí, zabíja viac ako COVID. Robíme si to my sami, umelé návyky doby. Dnes je to bežná vec, mnohí ženy chcú mať lepšie nohy, mesité perie, kozy dávajú selfie na story. Chlapi už nechcú byť chlapi, nosia opätky, šaty, tak bože, kde sú tie tvory, čo si na svoj obraz stvoril? Umelá krása bolí, zjazvená tvár jak Freddy Krueger. Rozum sa vytratil preč, keď sa ti nepáči odísť. Umelá krása bolí, zjazvená tvár jak Freddy Krueger. Rozum sa vytratil preč. Všetko je dnes umelé, vytvorené na silu, tela sú plastové. Všetko je to umelé, všetko je dnes umelé, vytvorené na silu, tela sú plastové. Všetko je to umelé. Kde to vlastne sme, keď umelý je svet? Dostaňte ma preč, dostaňte nás kde to vlastne sme, keď studený je svet? Dostaňte ma preč, dostaňte nás niekam, preč od všetkých útrap. Zúri vojna, všade útlak, nikto z nás už nie je slobodný.
tento bridge, to mi vždy tak zlepší náladu. Veľmi A- pekná pesnička. Áno, a predtým ako prejdeme k ďalšej skladbe, možno by si mohol našim posluchačom povedať aj ako ste vznikli, ako ste sa vlastne všetci spoznali, ako ste k sebe vôbec prišli, celý váš príbeh a podobne. No dobre. Aký je rok? 2024? 3835. Dobre, takže 24, nezavádzaj ma. Myslím si, že začalo to takto. V roku 2019, ak hovorím správne, dúfam, že áno, tak by to nejak akože aj vychádzalo, tak hral iba Emil, Mirec na base a oni hrali v podstate spolu ešte s jedným gitaristom, ale nie s Maťom, s ktorým hráme teraz. Ale on sa volá Čiro, myslím, tiež z Prievidze chalanisko. A v podstate nejakým spôsobom hrávali iba tak, že si jamovali a tak. A Emil vtedy akože dostal nejaký nápad, že akože by založil kapelu. Potom sa k ním nejakým spôsobom pridal Martin, gitarista náš, stály a v podstate ja som prišiel niekedy až v roku 2020, no a ono to vlastne vzniklo tak, že v tej čase myslím, že bol aj COVID, alebo neviem presne. Áno, myslím, že 2021 tak už bol, hej. No a ja som sa v podstate musel vrátiť z Prahy, lebo som tam pracoval, asi tam robím. A robil som v krčme u nás v meste, vieš, Čašníka. No a došiel za mnou kamoš, ktorého poznám fakt, že od decka, vyrastali sme na jednom dvore, aj sme riešili akože hudbu, čo som ti posielal ešte aj tou EPčkou pred 10 rokov, čo proste vyhodil von, čo sme akože skúšali také rappingy a podobne. Akože celkom veľmi som si akože príjemne zaspomínal. No a on ma vlastne ako keby posunul nejakým spôsobom chalanom. Vieš, že či by som to akože nechcel vyskúšať, že kapela a takto, vieš, bla bla bla, že čo ja viem, vieš. Vtedy som mal akože dosť pozitívny vzťah k alkoholu. Samozrejme, keď som ešte robil v tej krčme, vieš, tak to bolo také, že som bol doslova naliatý každý deň. A v podstate prišiel som na tú skúšku aj s Benetom a kecali sme najprv a oni už mali nachystaný jeden track a ja si ho pamätám, lebo to je Miňov proste track. A vieš čo, mal ešte akože dávnejšie, len som si to nevedel predstaviť, že do rockovej hudby do takejto, vieš. No a on to najprv skúsil zarepovať, vieš, ale bolo to veľmi vtipné, lebo ja nehovorím, že on nemá taký akože prejav, ale fakt, že nechytil to proste, vieš, za tie gule a že nedal do toho akože toľko tej energie, koľko si to pýtalo. Takže chalani boli z toho trošku akože zmetení, tak som to skúsil ja. No a tam sa to nejakým spôsobom asi otvorilo, vieš. Že v podstate v tom roku, to bolo asi v polovici roku 2020, niekedy cez leto. No a v podstate tak sme sa nejakým spôsobom dohodli, že OK, že dobre, ideme do toho, vyskúšame to. Mali sme v podstate už aj prvý track, ktorý bol Šialené mesto. Ešte veľmi veľká zaujímavosť aj to sa priznám, že v podstate Bennett mal napísaný už ten text, aj ten refrén, takže to je v podstate jeho. Takže to som si asi prvýkrát dal taký, že ghostwriting, vieš, takže brutál, ale druhú slovu som si dopísal ja, lebo to bolo už celkom, že halabala nezmysly, čo tam on mal napísané a vôbec sa to tam nehodilo. Tak akože som iba upravil tú prvú slohu, refrén som nechal úplne pôvodný tak, ako mal a v podstate druhú slovu som dopísal. Takže celkom akože hamba mi trošku. Som lenivý. Ale nie. A ja si myslím, že je to určite na začiatok, je to dobrý rozbeh, vieš. Ako, možno ťa to tak aj nakoplo, hej, že tým, že si tak uveril, keď vlastne ti dali také ego alebo sebavedomie, že ty si to dal najlepšie z tých spevákov, tak možno ťa to tak aj nakoplo potom do budúcna niečo písať ďalej, vieš. A ešte jednu vec som chcela podotknúť. Ty máš aj vytetované logo kapely na rukách. Áno. A kedy prišiel tento nápad? Bolo to od začiatku, už hneď ako ste sa dali dokopy, alebo až tak ku koncu? Kedy to tak prišlo, že budem to mať celý život? Riadna hlúposť. Vieš čo, neviem presne. Strašne mi rozťahujú kutiky z tohto. Neviem, či to bolo akože, určite to neľutujem, jedna vec. Pretože aj keby to náhodou s kapelou nejakým spôsobom nevyšlo, mám na to veľmi príjemné spomienky
A v podstate máme aj ten album a ja už som aj chalanom hovoril, že ja sa proste tej hudby nikdy nevzdám a myslím si, že vždycky sa s tým dá ešte nejakým spôsobom niečo spraviť, vieš, takže... Áno, je to šialené. Hej. Je to šialené, ako tvoja pieseň vlastne, teda, alebo vaša, o šialenom meste, a ktoré v podstate myslím, že už asi názov hovorí sám za seba. Predpokladám, že ide o Prievidzu. Vieš čo, áno, ale ono je to asi v každom meste rovnako, si myslím, že každý domáci vo svojom meste si tak povie, že no dobre, napríklad túto teraz Košiciach, keď som bol, ja som tu vlastne od včera a už som hlavnú stihol akože celkom pobehať včera. Je to šialené, čo? No, bolo to šialené. Akože zaujímavé, no. Tuto to celkom žije, ako čo sa týka tej Prievidze napríklad, tak to je hrozne malé mesto, vieš, takže tam je to fakt také mŕtve. Ja bývam teraz momentálne nedaleko námestia, ktoré som ti raz aj poslala video, kde máme aj fontánku, ktorá sa Gejzír. Yellowstone, úplne brutálne. Ale no je to tam dosť mŕtve, no. Teraz sa staval máj, takže tam boli nejaké ľudové tance a spevy, čo bolo veľmi pekné, ale radšej som išiel do štúdia. Jasné, a aby sme možno opäť nejak poslucháčom priblížili túto pieseň, tak je to opäť viac rapová skladba, by som povedala. Je to možno tak podobné tomu umelému svetu. A sú tam síce aj také prvky roku, opäť. Je to opäť taká kombinácia. Ono to robí tá hudba hlavne. Áno, vieš. áno. Ono je dosť aj ťažké vtesnať niekedy ten rap, alebo no nie je to úplne hovorené slovo, lebo tiež tam musíš akože vytvárať nejaké impulzy. Ja si myslím, že niekedy do tej rockovej hudby je to veľmi ťažké akože nejak nasadiť a dobre to podať, aby to akože tých ľudia bavilo. Áno. Vieš, takže myslím si, že na tomto ešte akože treba pracovať, lebo určite to nie je akože perfektné. Celý ten album vznikol dosť rýchlo, to si môžeme potom ešte povedať, to by som ti povedal akože tak trošku bližšie. No... Ja by som povedala, že pre vás je veľmi ikonická kombinácia toho rapu s rockom. Že hoci to nie je možno niečo jedinečné, lebo veď sú veľmi známe kapely, ktoré takto fungujú, napríklad Linkin Park. Hej. A tam je to tiež takáto kombinácia a mnoho iných, hej, vedeli by sme sa o tom baviť nadlho, ale je to predsa niečo také vynimočnejšie, hej, že nie je to... Je to zložitejšie, tak ako si povedal. Je možno jednoduchšie urobiť rockovú skladbu a ísť od začiatku do konca krik a rev a proste sa tam dať na plné gule, hej. Keď necháš potom hlasivky. Áno, alebo to dať od začiatku do konca ako rap, hej. Ale presne ako si hovoril, proste vedieť to urobiť tak, aby to znelo dobre aj pri tom prechode od rapu k roku. Hej, no to vyváženie je tam veľmi, veľmi akože dôležité, si myslím. A určite v tom nie sme akože top. Hej, ale myslím si, že keď na to budeme pracovať a stále budeme zlepšovať veci, tak myslím si, že sa to dostane aj k viacerým ľuďom, lebo povedzme si pravdu, žáner, ktorý my tvoríme, nie je až tak úplne populárny na Slovensku a v Čechách. V Čechách asi viacej, by som povedal, určite viacej. Áno. Aj tí ľudia sú k tomu viacej otvorení a čo som celkom prekvapený, tak nevadí aj im slovenské texty, ale mladšia generácia už im moc nerozumie. Vieš, takže veľa ľudí aj teraz, keď akože pracujeme v Prahe, tak mi akože veľa ľudí nerozumie. Niekedy, keď som akože v nejakom kruhu, kde sú akože mladší ľudia, Česi a začnem rozprávať tak bežne ako rozprávam, takže celkom rýchlo, tak mi akože fakt, že nerozumie niekedy. To je veľmi smutné. A to si sa dnes sťažoval, že nám Košičanom nerozumieť, keď rozprávame rýchlo. Ešte, ja som s tým úplne v pohode. Ale fakt, že... Ty si už na mňa zvykol, vieš, to možno je aj tým, že... Tak ja hlavne počúvam. Nejaký čas a hlavne fungujeme na hlasovkách, vieš. Hej. Čiže... Hovorené slovo. Čiže si zvyknutý už pri mne. No je to šialené a šialená je aj pesnička od vás, čiže poďme na to.
špinavý kšeft. Aj keď navonok sa tvári, že je čistý jak sneh. Ľudia nosia masky, aby iných oklamali, ale pritom klamú iba samých seba. Ak si dobré dieťa, nemáš veľkú šancu dostať to, čo chceš, dostať dobrú prácu, mať za prácu plácu, ktorá náleží ti. Vítaj v našom meste, ktoré pripraví ti same zloby, sorry, každý podkopne ti nohy. Nikto nepostaví sa za teba, lebo není profit. Hrabeme za seba, v tejto dobe chce to pohyb. Preto nesedíme doma, chodíme do nory. Preto nesedíme doma, chodíme do nory. Preto nesedíme doma, chodíme do nory. Šialené mesto, šialení ľudia. Tlak budú mi ťažké vystáť. Snaží sa to celé iba ustať. Šialené zvyky, zlo v tebe budia. Duše ľudí sú dosť prehké. Ulice sú v noci dosť mŕtve. Toto mesto ťa zhodne, keď ho nepoznáš. Nevieš to s kým, víta ťa prievidza. Stratený jak Nemo, túlaš sa ulicou. Špinavý vandrák ťa napadne palicou. Biznis sa točí a točí a točí. Namiesto práce zvolíš si zločin. Sledujem osudy života z ruky do huby. Slobodné maminy a fotrové na leasing. Sociálne prípady, rasové nezhody. Vadí ti betón, tak vypadni do prírody. Všade je to rovnaké. Spomeň si na tieto slova, keď ti povedia, že nie. Všade je to rovnaké. Je iba na tebe, jak to celé dopadne. Šialené mesto, šialení ľudia. Tlak budú mi ťažké vystáť. Snaží sa to celé iba ustať. Šialené zvyky, zlo v tebe budia. Duše ľudí sú dosť prehké. Ulice sú v noci dosť mŕtve. Tieto songy sú ozaj... No dobre, musím sa ja niekedy pomýliť. Tak ešte raz, tieto songy sú naozaj veľmi chytľavé. A akurát sme sa o tom bavili aj teda s našim technikom Karolom, že sú fakt také... Zaujímavé. Neviem nájsť to slovo, ale je to veľmi, vieš... No už mi chodia správy, že songy. Sonky. Sú to okolnosti, Sonka mi píše, že... To je úplne pohode. Som ju spomenula, no tak... Sú to piesne Sonka. Pozdravujem. Treba sa trošku aj zasmiať, veď čo? My sme mladí ľudia. Žijeme len raz. Áno, presne Snáď. tak. Takú pesničku nemáš, ale to nevadí. Však ale tak nebudem opakovať No pojegovi. áno, veď práve. Presne tak. No a poďme naspäť k téme našej. Teda ku vám, k vašej kapele. A posledná pieseň, ktorú som vybrala je... Vybrala, prestaň. Ja som nepovedala, vybrala. Dobre. Ale ja ti to chcel len vrátiť, lebo dneska akože si... Ja som si to myslela. Dosť ostrá. Ale no. Dobre, v poriadku. Poď. Tak teda ďalšou skladbou je skladba Kto som? Teda už z názvu mi vyplýva, že sa sám seba pýtaš. Kto si? A mňa by zaujímalo opäť, ako to vzniklo, keďže mi to príde možno ako taký song, kedy si sa ako keby vykričal sám za seba, na seba. Kto si? No... Je to o tebe, hej? Je to, že kto si ty? Hej, je to čisto iba o mne. V podstate to, ako som aj vnímal celkovo tú hudbu, že v podstate vďaka nej a vďaka tej tvorbe toho albumu, tých textov, tej hudby, všetko s chalanmi, tak som nemal možnosť byť lenivý
a stále ma to tlačilo dopredu. Takže v podstate boli tam aj také akože náražky, čo sa týkalo mňa, hej. Aj ten refrén je taký, neviem, je to proste o mne, o tom pohľade, ako vidím v podstate sám seba. No a tiež strašne sa mi zle o sebe takto rozpráva. Mi to príde hrozné také... Ale veď celý album je o tebe, vieš. No, o tom to je. Nie, že o mne, ale o tom, čo sa mi stalo, dialo. Akože v podstate, myslím si, že tam nie je ani track, ktorý sa k niečomu takto neťahal, alebo neviem, ako to mám povedať, vieš, že proste... Všetko, čo som tvoril, som nejakým spôsobom musel zažiť, lebo inak by som to asi nedokázal spraviť. No ale teraz, hej, už tie ďalšie tracky, ktoré robím, si dosť akože... Dosť sa mi otvorila aj tak predstavivosť, vieš, ale však to budete potom akože tiež si myslím počuť. No a sú tam už aj také prvky, že v podstate ako keby si sám vytváram nejaký príbeh, alebo je to ohľadom nejakej udalosti, ktorá sa mi stala, a okolo toho spravím takú bublinu ako príbeh, vieš. No ja som veľmi zvedavá na tvoju predstavivosť. Pohode. A na tvoje ďalšie skladby, lebo budú určite skvelé a už bez ohľadu na to, či budú v kapele, alebo budú solo, ale ja si myslím, že aj ľudia viac ocenia, keď je z toho cítiť, že je to od srdca a že je to niečo zažité. A ako keď je to niečo, vieš, že tak idem na silu robiť pesničku, aby som sa preslávil, hej, aby som niečo nahral a robím text s 5 slovami dookola, hej, a nemá to zmysel. Lebo v podstate, keď si vezmeš aj anglické texty, veľmi veľa anglických textov je založených na úplne jednoduchých slovách. Áno. Dookola to isté. A my si to neuvedomujeme, pretože to nie je náš rodný jazyk a nám sa páčia, ale keď si ich preložíš, zistíš, že to vôbec nie je dobré. No však samozrejme, preto si ich niekedy ani netreba prekladať a radšej iba vnímať tú melodiku a to, ako ťa dokáže ten track uniesť. Vieš, lebo ono vlastne, tá slovenčina je veľmi krásny jazyk a nechcem povedať, že sa v ňom ťažko tvorí, to ani nie je moc pravda, ale tie texty sú nádherné. Proste tá slovenčina je tak neskutočne krásny jazyk a myslím si, že keď ten interpret s tým dokáže veľmi dobre zapracovať, aj čo sa týka rapových songov alebo rockových, hociakého žánru, proste tak myslím si, že najviac mi to ide tak do uší. A preto by som asi ani nechcel nejak tvoriť v angličtine, vieš. No, už by si to určite nebol ty, lebo by si rozmýšľal možno nad tým textom a už by to bolo cítiť, že to nie je také prirodzené, hej, že nie je to úplne také, že to z teba ide. A ja si pamätám ešte možno opäť, keď sa vrátime do minulosti, ako som počúvala všetky songy, ktoré boli teda prihlásené na ten Košický zlatý poklad. A aj možno k tomu názvu, kto som, tak kto si. Tak je to presne, keď som si pustila vašu skladbu, už jasné, už tá melódia bola, že som bola taká, že OK, toto sa mi páči, ale čakala som, vieš, lebo niekedy melódia klame. Áno. A zrazu príde hlas, ktorý sa absolútne nehodí. Potom príde zlo. A prišiel si ty a ja som bola, že wow, OK, toto sa mi páči. Čiže ja by som to možno takto uzavrela, tento kruh piesní, že to si ty, proste, že ja keď ťa počujem, tak možno som zaujatá, možno už tým, že ťa poznám určitým spôsobom, tak to vnímam inak. Ale vieš čo, počúvam aj od ľudí, prepáč, že ti skáčem do rečí, ale počúvam aj od ľudí. Ha, tu to máš. Dobre, áno, počúvam aj od ľudí, že mám akože veľmi príjemný a že taký zaujímavý hlas, vieš. Áno. A podľa mňa akože je to trochu bullshit, vieš, lebo ja si to sám akože o sebe nemyslím, pretože ja keď sa počujem, tak mi to príde hrozne ako také... No neviem, ako by sa mohol niekomu páčiť takýto hlas, vieš. Akože určite je rozdiel, keď spievam, alebo keď proste nejak rapuješ, alebo niečo. Ja tu várim normálne tými ručičkami. Áno, pre tých, ktorí momentálne počúvate a ešte nevidíte, ale uvidíte, veď k tomu sa ešte dostaneme, tak Mišo tu vári počas toho, ako rozpráva. Varím si ručičkami. Musím niečo robiť pri tom. No a... Neviem, mne to vôbec akože tak nepríde, že by som mal akože pekný hlas, ale som veľmi vďačný za to, keď mi to niekto povie, je to veľmi príjemné, je to milé. No a budem sa teda snažiť, aby to tak bolo aj naďalej. Áno, ja sa budem tešiť, ak to tak ďalej pôjde. A pre našich posluchačov, aby vedeli teda kto si,
tak im púšťame Kto som. Sa nenechávam na druhých, pracujem na tom hneď ako sa ráno prebudím. Neviem ako tvoj môj život je naplnený, nikdy sa nenudím, nikoho nesúdim. Ja nemám problém pred seba postaviť zrkadlo, neskrývam tvár pred sebou samým ani pred sebou. A čo ten dvor, kde som vyrastal, si pamätáš? Stále menej pravdy v slovách, čistá sabotáž. Malý okruh ľudí ostal minul, nevadí, aspoň z istotou viem, že ostali len praví. Občas sa stratím, ale vždy si nájdem cestu späť. Neriešim minulosť, v prítomnosti nájdi liek. Chcem pomôcť ľuďom, ale seba nesmiem zanevrieť. Každý má v tomto svete vlastný nárok na šťastie, tak keď mi niečo patrí, neprosím si, chcem to hneď. Premárniť ďalšiu šancu nemôžem, dám all in cash. Povedz mi, kto som, keď ma poznáš lepšie ako poznám seba sám. To, že sme tu nie je náhoda, no ani plán. Hľadám len východ pred všetkých tupých hlav. Čas beží rýchlo, ja nemôžem ostať stáť. Závisť ma berie radosť, ja som stále rád, že môžem robiť to, čo mám naozaj rád. Bolo to ťažké, pretože som sa vždy bál. Čo bude ďalej, netreba mať strach. Nechcem žiť v strachu z toho, čo ďalej môže prísť. Neviem, či si s tým zmierený, tvoj pohľad cítim až do kosti. Neviem byť iný ako som, popravde sa ani nesnažím. Na silu sa páči tým, ktorí vedia všetko, poznajú ťa z rozprávania druhých, to mne nestačí. Občas to bolí, keď som sám ako Kevin, keď sa ti obráti chrbtom človek, ktorému si veril. Zakryté oči máš pred ním, vidíš ho tak, ako chceš ty zariť. Tá dôvera mení nielen tvoj charakter celý. Ľudia dokážu byť krutí, nehľadia na city druhých. Nechaj môj život byť môj, nechaj ma na veky odísť. Povedz mi, kto som, keď ma poznáš lepšie ako poznám seba sám. To, že sme tu nie je náhoda, no ani plán. Hľadám len východ pred všetkých tupých hlav. Čas beží rýchlo, ja nemôžem ostať stáť. Závisť ma berie radosť, ja som stále rád, že môžem robiť to, čo mám naozaj rád. Bolo to ťažké, pretože som sa vždy bál. Čo bude ďalej, netreba mať strach. Povedz mi, kto som, keď ma poznáš lepšie ako poznám seba sám. To, že sme tu nie je náhoda, no ani plán. Hľadám len východ pred všetkých tupých hlav. Čas beží rýchlo, ja nemôžem ostať stáť. Závisť ma berie radosť, ja som stále rád, že môžem robiť to, čo mám naozaj rád. Bolo to ťažké, pretože som sa vždy bál. Čo bude ďalej, netreba mať strach. Netreba mať strach a ja teda určite strach nemám, pretože táto debata je skvelá a myslím si, že môžeme to nejako pekne ukončiť tým, že také milé zhrnutie toho, ako vlastne ten album celý vznikol a tak to možno nejak ukončiť. No, tak určite sme sa už bavili, že si nepamätám presne ani dátum, kedy sme ho akože v podstate vydali oficiálne, čo by až tak vlastne nevadilo, pretože chcel som povedať iba to, že ten album celý, aký je, tak on celý vznikol za ten jeden rok. Vieš, že nebolo to tak, že sme mali nachystaných 11 trackov v podstate
a že sme išli každý mesiac, dáme tomu, do štúdia a vieš nahrať jeden track. Samozrejme, že to nebola proste, nie je to vlastná záležitosť. A keď chceš mať hlavne kvalitný zvuk, tak si za to musíš zaplatiť. No ale toto je akože veľký taký rozdiel, že sme podali podľa mňa úplne heroický výkon ako kapela, ako chalani, že dokázali sme v podstate vytvoriť 11 konzistentných, podľa mňa veľmi dobrých trackov, zaujímavé texty, hudba možno v niektorých situáciách je trochu akože jednoduchšia, ale myslím si, že ťa dokáže akože chytiť za to ucho aj za to srdce niektoré tie tracky. A určite dúfam, že to tak bude pokračovať, lebo môže sa niekedy aj stať to, vieš, že proste ty za ten rok vystrelíš úplne raketu zo seba, vieš, a potom proste všetko akože strátiš, čo dúfam, že sa nestane, lebo tie texty, ktoré vlastne píšem iba ja, tak tam nemám proste nejakú brzdu. A čo sa týka hudby, myslím si, že tiež nie. Myslím si ešte toto, že budú trošku nejaké zmeny v kapele pravdepodobne, ale dúfam, že to všetko dobre dopadne a že budeme ďalej pokračovať. Chcel som akože vlastne vysvetliť iba ten rozdiel, vieš, toho, že aj ten tlak, ktorý je vytvorený pri tom, pretože ty máš, my sme ani nemali nejaký deadline, hej, že my sme si to akože sami určili, že dokedy by sme to chceli vyhodiť von, ale myslím si, že sme to aj tak nestihli. No a bolo to podľa mňa dosť ťažké. Určite by to bolo jednoduchšie, keby máme tých 11 trackov nachystaných a pekne v kľude, v pohodičke, proste by sme si to chodili nahrávať. Určite by sme mali potom aj viacej priestoru na to upravovať tú hudbu alebo niektoré texty, možno čo sa týka toho spevu, zase nejaké vylepšenia. Ja som chodeval s chalami do toho štúdia, no a v podstate ja som to dával všetko viac menej na taký, že one take, vieš, že nie je úplne one take, ale no nemal som tam veľa možností to potom upraviť. Že ja som tam proste prišiel, zavrel som sa tam na celý deň a musel som zo seba proste vymačkať úplne čo najviac a čo najlepšie. Lebo inak, ako mohol som to ísť nejakým spôsobom opraviť, alebo tam niečo ešte pridať. Vieš, skôr asi pridať. No. Áno, ale ty máš rád ten one take. Aj keď sme išli točiť video pozvánku, tak si bol taký, to dáme na prvú, to v pohode. V podstate a sme to dali. Len nastali menšie komplikácie so zvukom a nakoniec technické problémy. Nakoniec sme to dali na 5. krát, ale na prvý krát to bolo super. Keby nám vyjdú naše technické veci, tak áno, to by som bol ešte v pohode. Lepšie, to som bol ešte v pohode, lebo už potom, keď sme to nejakým spôsobom točili druhýkrát, ja som bol v štúdiu a bol som s kamošom už trošku pod parou, takže to bolo akože z mojej strany celkom také veselé. No. Ale o tom to má byť, veď no jasné. Sme tu jasné, preto, treba aby ukázať, sme hlavne mladým že ľuďom... nemám problém si vypiť útorok. To som nechcela povedať. Za bieleho dňa, alebo proste sviatok, tak prečo sa nedá dole. No. A tak pracujem na turnuse, vieš, tak ono je to ťažké, že tí ľudia proste nechápu, že ja som 11 dní v Prahe a fakt tam dávam, že bomby brutálne, vieš, čo sa týka hodín. No a potom prídem na tých 10 dní domov a proste mám chill, vieš. Takže myslím si, že nikoho do toho nič robím a majte sa radi všetci. Dobre. A nestarajte sa do druhých. Krásne ukončenie, Mišo. Ja ti ďakujem, že si prišiel a takto detailne si nám všetko opísal, či už o svojom živote, alebo teda o skladbách, ako vznikli, ako si ich napísal a myslím si, že určite máš veľký potenciál uspieť. A som rada, že sme tu mohli byť spolu, že sa nám konečne podaril tento rozhovor. A že aj my ako Štúrko sme mohli byť tohto súčasťou, pretože aj pre nás je to česť a verím tomu, že ak raz budete slávni a budete známi, tak my budeme hrdí na to, že ako prvý takýto nejaký špeciálny host, spevák bol u nás v Štúrku, áno, a že sme boli presne pri tom a aj ja sama za seba, hej, že som mala tú možnosť ťa spoznať ešte keď si nebol namyslený a slávny. Ale keď si bol iba namyslený a neslávny. Toto bolo kruté, ale asi je to pravda, no. Ale nie, srandujem, veď vieš, jasné. ako spevák kapely, alebo nejaký frontman, alebo ako to nazvať, tak musíš mať nejaké sebavedomie, určite nemôžeš Sebavedomia mám dosť, si myslím, ale že by som nejako akože
No, skôr to mám také rád, že skryté, vieš, že pre seba. Ako určite som si vedomý veľa vecí, že, ktoré dokážem zvládnuť, ale myslím si, že to nemusí zaujímať ľudí, takže sa moc nedelím o tieto veci. No jasné, tak delíš sa Keby o to si psychológ alebo skladbách. tak, vieš, no áno. Keby si psychológ, tak by som ti to asi povedal, tam by som si vedel uletieť hrozne. Tak urobíme reláciu psychologické okienko s Myšom. Čo Ale povedať, aký si namyslený? To necháme do budúcna, tak ja ti prajem určite aj celé vašej kapele, aby sa vám darilo, aby ste mali šťastie na cestách a na koncertoch a teším sa na naše ďalšie stretnutia. Ďakujeme veľmi pekne. Aj my ďakujeme. Tak prajem vám všetkým poslucháčom ešte pekný deň a Pozdravujem. ďakujeme, že ste nás počúvali. Ahojte. Ako asi vyzeráš po všetkých tých rokoch, ktoré som ťa nevidel, fotky spálené na popol. Ako asi znie tvoj hlas, vždy jemný ako letný Vánok. Tvoje oči viac už nepoznám, aj tak mi v noci berú spánok. Neviem, či si pamätáš, či už zabudla si dávno. Nikto ma tak nepozná, na mojej hrudi tvoja dlaň a srdce stálo so zatajeným dýchom. Počúval som slová z tvojich úst, ostalo len ticho a z oázy sa stala prázdna púšť. Zrkadlo, prezraď mi snáď, budem za šťastný, ak nebudem sám. Zastvoriť pár, mať niekoho rád, po niekoľkýkrát pred tebou stáť. Zrkadlo, prezraď mi snáď, budem za šťastný, ak nebudem sám. Zastvoriť pár, mať niekoho rád, po niekoľkýkrát pri tebe stáť. Čo teraz zostáva, povedz, keď neviem ani sám. Všetko, na čo pozriem, pripomína tvoju tvár. Spomienky topí vo víne, strácam čas. Odpoveď nenájdem na dne prázdnych fľaš. Kľudne si vezmi, čo chceš, len už nikdy neodíď preč. Nechcem tak veľa, áno, tak nechaj ma utopiť sa v oceáne tých vied. Snáď jedného dňa bude zas fajn a zaplním prázdno, čo ostalo tam. Snáď jedného dňa zažijem raj, no zatiaľ tu ostanem sám, tak sa maj. Zrkadlo, prezraď mi snáď, budem za šťastný, ak nebudem sám. Zastvoriť pár, mať niekoho rád, po niekoľkýkrát pred tebou stáť. Zrkadlo, prezraď mi snáď, budem za šťastný, ak nebudem sám. Zastvoriť pár, mať niekoho rád, po niekoľkýkrát pri tebe stáť. Zrkadlo, prezraď mi snáď, budem za šťastný, ak nebudem sám. Zastvoriť pár, mať niekoho rád, po niekoľkýkrát pred tebou stáť. Zrkadlo, prezraď mi snáď, budem za šťastný, ak nebudem sám. Zastvoriť pár, mať niekoho rád, po niekoľkýkrát pri tebe stáť.